nádraží pravidelný príchod 7 hodín 52 minút, ktorý pokračuje smer Trebišov a Humenné, pravidelný odchod 8 hodín 50 minút, príde k nástupišťu 3, koľaj 5. Upozorňujeme, že prvé 2 vozne a posledné 4 vozne svoju jazdu ukončia v stanici Košice. Zmeškaný medzištátny rýchlik 443 Šírava zo smeru Praha hlavní nádraží, pravidelný príchod 7 hodín 52 minút, ktorý pokračuje smer Trebišov a Humenné, pravidelný odchod 8 hodín 50 minút, príde k nástupišťu 3, koľaj 5. Upozorňujeme, že prvé 2 vozne a posledné 4 vozne svoju jazdu ukončia v stanici Košice. Zmeškaný medzištátny rýchlik 443 Šírava zo smeru Praha hlavní nádraží, pravidelný príchod 7 hodín 52 minút, ktorý pokračuje smer Trebišov a Humenné, pravidelný odchod 8 hodín 50 minút, prichádza k nástupišťu 3, koľaj 5. Upozorňujeme, že prvé 2 vozne a posledné 4 vozne svoju jazdu ukončia v stanici Košice. Yes.